Víte, moje meno je Maggie. Rozhodla som sa, že ja natočím nejaký vlog. Pripravila som si menší scenárik. 4 body. Naviac som sa teda nezmohla. Prvý bod je povedať niečo o sebe. A toto nemám odpovedať. Už po koncerte rozhovor, ako poznali pána Pátroviča. Ďalší bod je, o čom bude môj channel. No, plánujem si hlavne vlogovať. A vlogy by prevažne mali byť o tom, čo ma baví. Napríklad o mojich obľúbených filmoch, hudbe, seriáloch, o mojich obľúbených youtuberoch. Takže som to dobre vyskloňovala. A ešte by som sa chcela pridávať nejaké cover verzie mojich obľúbených piesní. Som trochu nervózna, ale to je pohoda. Všetko je raz po prvýkrát. A posledný bodík, že prečo vlastne budem vlogovať. No, tak ani ja sama neviem, ale pred asi 4 dňami som sa dosť nudila. No a proste som si spomenula na to, že mohla by som začať vlogovať, blablabla, bola by to zábava, aspoň by som si tým vyplnila voľné chvíle a možno, že niektorých z vás potešila. No, to je bolo asi tak všetko. Dúfam, že sa budete tešiť na ďalší vlog, ktorý bude určite o niečo lepší než tento. No, a ja pre vás možno niečo vymyslím. Tak sa majte, čau.